ministerstve financí informujú, že začali vyplácať podporu poľnohospodárom, ktorí získali právo na podpory v rastlinnej výrobe. Ide o priame dávky 6000 dinárov na hektár. Na základe stanovy o podpore rastlinnej výrobe poľnohospodárskym výrobcom zaplatili 2 miliardy dinárov. Dobrý deň, vážení diváci. Sledujete Agrosféru, na úvod ktorej sme pre vás pripravili nasledujúce príspevky. Škoda v domácom agráre je v rozpetí 35 až 40% z celkovej škody, ktorú zapríčinili povodne. V každej plodine je potrebný optimálny vodno-vzduchový režim a preto odborníci vyzývajú výrobcov, aby čím skôr vykonali kultiváciu jarných porastov. I napriek tomu, že pre neprajné počasie výsadba zeleniny na otvorenom meškala, mladé sadenice na poliach sú v dobrom stave. Aby dodržali technológiu produkcie, výrobcovia vo vinohradoch sa zamerali na striekanie a ničenie buriny. Ministerstve poľnohospodárstva informujú, že škoda v domácom agráre je v rozpetí 35 až 40% z celkovej škody, ktorú zapríčinili povodne v našej krajine. Na základe preliminárnych údajov jarné siateny budú možné presiať na 15 až 16 tisíc hektároch. Na tieto účely zabezpečili osivo kukurice, ktoré zatiaľ postačí na 11 tisíc a soje na 2270 hektárov. Taktiež vyzývajú donátorov, aby pomohli a zabezpečili ďalšie množstvo osiva. Pokiaľ ide o škodu v dobytkárstve, pripomínajú, že nie je toľko alarmantná, ako sa na začiatku záplav zdalo. Dodali, že aj v Organizácii pre stravu a poľnohospodárstvo Spojených národov prisľúbili pomoc, pokiaľ ide o zabezpečenie dobyčieho krmiva, veterinárnych liekov a prostriedkov na sanáciu terénu. Vedomí si ťažkej situácie poľnohospodárov v zaplavených častiach našej krajiny, v poľnohospodárskych združeniach zorganizovali akcie, na ktorých zozbierali obilie a ďalšie krmivá na chov dobytka. Po akcii staropazovských roľníkov svoju humánosť dokázali aj výrobcovia Kovačickej obce. Obecné združenie poľnohospodárov Eurobanat zoskupovalo pomoc pre tých, ktorí sa ohrození v povodni, v Kovačici, Padinej, v Crepaji, v Debeľači. Máme nádej, že to v druhej fázi predlžíme aj v Uzdine, Výdvore a istotne aj Kovačici, Padinej, Debeľači a Crepaji, ako sme to robili aj doteraz. Doteraz sme zhruba zozbierali asi za jeden veľký kamión, znamená okolo dvoch vagónov kukurici, aj asi 300 bálov balíraného sena lucerky. Takže táto pomoc už zajtra pôjde do Svilajnca a tam ona bude odovzdaná našim kolegom poľnohospodárskym výrobcom, ktorí sa zaoberajú dobytkárstvom a bude im to dátvo ako pomoc od našich poľnohospodárov. Čo sa týka Eurobanáta, istotne sme spokojní, ako sa odvolali na túto akciu. Ja by som chcel len počiarknúť, že aj Banátska asociácia poľnohospodárov sa taktiež veľmi pekne odozvala a na celej teritórii od Kovína do Týtela sa taktiež robia tieto zbierke a už asi 6-7 kamiónov takejto pomoci odišli do Srbska do rukou ľudí, ktorým je to teraz veľmi potrebné. Pre všetkých výrobcov, ktorí sa ešte nezapojili do akcie, ako aj tých, ktorí v nej chcú pokračovať, organizátori vyzývajú, aby priniesli nasledujúce. Najviac je potrebné suchvo krmivo, ktoré sa bude môcť merkovať a ďalej spracovať, aj dávať živočíchom ako potrava. To je v prvom rade kukurica, tritikál, jačmem, aj istotne seno, ďateline, lucerne vlastne. Kde poľnohospodári môžu odnášať túto humanitárnu pomoc v podobe dobytčieho krmiva? V Kovačici u Martina Tomana, nášho člena, v ulici Tatranskej,
vpadinej v podniku Agat, v Debeľači u jedného nášho člena, ktorý sa volá Matej Ištvan, v Uzdine na síle Plugarula a v Crepaji taktiež u jedného nášho člena Nešu Maniťa. Pripomeňme aj to, že poľnohospodári Kovačickej obce začali organizovať zbierku obilia i hneď po prvých náznakoch katastrofálnej situácie v zaplavených prostrediach. Podľa ich slov v akcii budú pokračovať, kým výrobcom v zaplavených častiach krajiny pomoc bude potrebná. Majové zrážky žičili nielen siatinám, ale aj burinám. Preto odborníci apelujú na poľnohospodárov, aby postreh a kultiváciu jarných siatín urobili načas. Po výdatných zrážkach vojvodinské polia sa preschli, čo umožnilo poľnohospodárom, aby sa, aj keď trochu neskoršie ako v lani, dali do ničenia burín. V týchto dňoch bolo rušno aj v staropazovskom Chotári. Tohto roku môžem vám povedať, že nezačali sme načas s špricovaním. Dažde boli veľké, viete aj sami, ako to bolo. Troška je ujíte aj sami kukurica má 8 listov. Táto, trenutno tátoka, jesu to je menšie, je väčšie. Šparce sa kukurica pazove, niekto prská s týmto kanak pojeme s chémiou, ktorá môže do 8 listov, do 10 listov. Závisí ako kto chce. Niekto šparce, niekto bolem zahrnať, niekto nebo len ošpricúval, vraví, že je to dobre. Znamená, budeme vidieť, čo kto ako to spraví. Ja som ošpricúval všetko, nebo špartať bude len zahrnať. Zatože ja som tak čakal som, kukurica už odriasla. Dajme tomu, znamená, ja len ju zahrniem a to je to. Cukrovú repu ideme druhýkrát, raz je už urobená, keď bola menšia, teraz je už ona zatvára šory, alebo už aj zatvorila celkom ako kera, niekde sa nájde po mestách aj menšia, ale väčšinou je tu vo fázi zatvárania šorov aj tak aj praktikujeme to druho špartanie. Slinečnicu nemáme, máme soju aj kukuricu, to je raz ošpartanvo, aj druhý raz ešte nebome žúriť kukurica po koni moment, keď sa bomo zinč, čo sa vraví, potom i prejdeme druhý raz, troška sa aj prihrnie, ak voja čo drobno ešte vinde od korovo, to prihrnie aj to stačí. Okrem dostatočného množstva vlahy, každej plodine je potrebný aj optimálny vodno-vzduchový režim, lebo iba vtedy mladé porasty majú vhodné podmienky na rast a vývoj. Práve preto aj staropazovskí výrobcovia ponáhľajú čím skôr ukončiť kultiváciu, s ktorou tohto roku pre výdatné majové zrážky trochu meškajú. V plynulých dvoch týždňoch nemám presnú informáciu, ale takých 130 litrov po štvorcovom metre napadalo dažďu a normálne okrem siatí nám žičilo aj burinám, takže hodná je chvíľa, aby sa vykonalo špartanie. Po zrážkach sa aj po slnku normálne, že sa zjavila kôra, ale myslím si, že od jednej časti chotára do druhého nie je tak. Konkrétne možno tejto časti chotára sa mi zdá, že nie je taká kôra, iných zase je väčšia, hrubšia, no ale hovorím, že pravý moment je na špartanie, takže toto treba zakončiť čo drieva a potom ďalej už sa obracať k iným prácam, možno druhé špartanie repe, soji už kto má a tak. To
to už kto prvý raz ošpartal pred týmito veľkými dažďami. Je to celkom inakšie, ako kto to nerobil doteraz. Teraz je to stvarno kvôra veľká aj sa myslel robiť. A kto to už prvý raz urobil, tak nemyslelo sa telko teraz hábať, aj tá kvôrka je nie taká hrubá, ani tvrdá, ako kto to nerobil už raz. Závisí od parcele do parcele. Nemôžete vy to tak, znamená, nie je to všade isto, ale ajde, ľudia naozaj chcú, trudia sa, aby to všetko urobili na čas. Medzi tým boli dažď, aké boli, jaraká bola, taká bola, znamená, naozaj vyšlo, ja neviem, skedy to nevyšlo z tejto zemi, ale naozaj búri niekoľko chcete. No tak, trudí sa každý urobiť, aby si to zemo ocistil. Čo som je vravil, dajme tomu, znamená, nie na kukurica je nista, niekera je vyššia, niekera nižšia, znamená, myslí sa urobiť tak, ako mi je ona v úzraste, aby ste to urobili, čo sa vravia, aby bolo to za ňu, aby nebola pod stresom normálno chémie, máte kedy do 2, do 2, do 3, 4, 5, 7, 8 a tak ďalej, nie. Znamená, aj po vačku normálno každá chémia, cena, divani svoje, aj čo urobi tá chémia, to je to. Po ukončení kultivácie práce na poli sa neskončia. Výrobcovia pred sebou majú ešte hodne prekážok, aby dosiahli cieľ, a to je kvalitnejšia a hojnejšia produkcia. Mnohí z nich už roky skúšky úspešne skladali, teda netreba sa obávať, že tomu bude tak aj tohto roku. Vážení diváci, nasledujúce minútky zostaňte s nami a pozrite si ďalšie príspevky. Aj keď ide o produkciu zeleniny, každý výrobný rok je špecifický. Myslí si náš hostiteľ, vzorný poľnohospodár z Ložian, ktorý tohto roku okrem produkcie v chránených priestoroch na otvorenom vysadil zemiaky a cibuľu. Na majové zrážky si dlho bude pamätať. Tie daždy, čo spadli z počiatku, to vyzeralo, že to bude dobre. Že budú mať vlahu aj tie zemiaky, aj tá cibuľa, ale potom sa to ukázalo ako nedobre, skrz toho, že aj tie zeliny, buriny začali veľmi tuho riasť, my sme nestačili postriekať. Potom sme mali troška problém s tým a teraz, keď už to podriasli tie zeliny, nemôže ich zastaviť, tak budeme myslieť teraz trocha ručnou prácou to. Pár motikov nájdeme, robotníkov a budeme myslieť prejsť aj po cibuli, aj po krumpliach, aby sme to povyžínali. A mám nádej, že to vycistíme a že sa to dobre odrobí, aby to nariaslo aj narodilo ako načím. Tu ináče cibuľa pogačára, ona je dosť specifická, nie ako tie industrijské jabučáre. Ona troška chce viac ochranu aj od chorobov.
takže budeme vidieť, ako ju zamerkujeme. Máme nádej, že to vypadne dobre. Tohto roku prvú úrodu začneme zbierať z cibuli. To bude krajom júna, počiatkom júla. A zemiaky budú trošku pozdejšie. Bude tam uľať v auguste. Tedy budú hádam aj veľké horúčosti, keď sa to bude robiť. Bude to trošku ťažšie. No ale musíme ich navodňovať, aby sme nemali problém s týma drvotovcami, ktorí robia veľkú škodu. A oni najviac schádzajú do tých zemiakov, keď je veľká suchota. Takže to riešujeme s tým, že navodňujeme často. Teraz budeme myslieť už začať, teraz je také počasie, ale už je kvora dopukaná. Tak zajtra a napozajtra už vyťahujeme tifóny a ideme polievať. Za prajného počasia optimálneho uplatnenia všetkých agrotechnických opatrení tohto roku očakáva hojnú úrodu. Keďže aj cena dopestovanej zeleniny podmienená ponukou na trhu, zemiaky a cibuľu si naplánoval uskladniť a čakať výhodnú cenu. No, prisľúbenú cenu za tieto zeleniny nemáme, ako aj každý rok. To, ako tržisko sa ukáže, znamená, aká bude ponuka tej zeleniny, potom podľa toho sa formuje cena. No, ale v týchto, s ohľadom, že je to taká poistenie úsevy, tak oni majú voľaké ceny orientačné. Podľa ktorých sa to poisťuje, za cibuľu je to okolo 35 dinárov po kilograme a za zemiaky okolo 30 dinárov, tak máme nádej, že taká bude aj predajná cena, keď sa to bude v jeseň vyberať, no ale možno to dosiahne aj väčšiu cenu cez zimu. Tak máme nádej, že zarobíme aj trošku viac. Produkcia uhoriek na otvorenom pre nepriaznivé počasie tohto roku meškala. Pre relatívne chladné počasie začiatkom apríla výrobcovia, ktorí sa rozhodli založiť výrobu tejto zeleniny, sejbu boli prinútení odročiť až o mesiac. Vzhľadom na to, že aj od pol mája sme mali tie zrážke, ešte aj tu mešká sa samý zrast uhorkov, no ale mám nádej, že všetko bude dokonca do šoru s nimi. Lebo nie je zapozdená sama vegetácia. Uhorkov má trvať do septembra, októbra mesiaca. Po majových zrážkach počasie sa vylepšilo. Doterajšie poveternostné podmienky žičia tejto výrobe a zeleninári sa zatiaľ nemusia obávať o úrodu. Pokiaľ ide o poveternostné podmienky, doterajšia situácia bola relatívne priaznivá. Mali sme prešlivý týždeň troška zníženú temperatúru, ale vzhľadom na to, že sa v uhorke zakrytie netkanou textíliou, agrilom, oni telko to necítili a ďalej rastú v pláne, ako by malo. Teraz sú stave však 10 dní po vychádzaní, oni sa stave dvoch, troch pravých listov, takže mám nádej, že za nejaký mesiac dní budú za oberanie. Záujem o uhorky na domácom trhu existuje, ale pre vzdialenosť podnikov na spracovanie výrobcom dodatočné problémy spôsobuje odvoz. Uvádza náš spolubesedník a dodáva, že sa mu tohto roku podarilo uzavrieť zmluvu o výrobe s podnikom z Gospodincov, kde mu ponúkli prajné podmienky. Výkupná cena je sľúbená, je priaznivá pre výrobca, všetok repromateriál zadovážili nám, takže ak všetko bude ako načím, ako dosiaľ čo išlo, tak ja si myslím, že budeme aj zväčšovať plochy pod uhorkami a mám nádej, že bude aj trošku väčší záujem o jednotlivcov, ktorí dosiaľ pestovali uhorky, alebo budú chcieť začať pestovať uhorky, že prešíri trošku túto výrobu. Lebo je veľmi dobrý za nás, malých poľnohospodárov, je jedna výnimočná kultúra, ktorá sľubuje profit. Na vojvodinských poliach zriedkavo možno stretnúť výrobcov, ktorí sú spokojní so zakladania určitej si produkcie. Potešuje však skutočnosť, že v Chotároch možno stretnúť aj tých poľnohospodárov, medzi ktorých samozrejme patrí náš hostiteľ, ktorí sa bez obav dávajú do zakladania novej výroby. Je to iba dôkazom toho, že premysleným hospodárením aj v tejto vetve poľnohospodárskej produkcie možno mať zisk. We'll be right back.
týchto dňoch okrem roľníkov a zeleninárov pod čela si stierali. Aby sa dosiahla kvalita a hojná úroda, aj produkcia hrozna si vyžaduje celý rad opatrení. Verdevíku nedaleko jazera Mocharáč, vo vinohrade plné ruky práce mali aj tótovci. Produkciu hrozna, z ktorého vyprodukujú víno, založili na 5 jutrách. Aby dodržali technológiu výroby, vo vinohrade sa zamerali na nasledujúce práce. Vo vinohradoch teraz to vedia práce. Momentálne osim mužských robotov mi prečahujeme do drvotov, aby sa tá loza upúčila. Je to kopač, ohromní roboty nás sledujú. Znamená, do prvého striekania to musíme porobiť. Prednedávno sme vykonali ten prvo striekanie vinici, čak to bolo proti plameniači a proti pepelnici, s tým, že sme mali aj trocha, ako kladli sme jedom insekticid, akaricid, že sme mali trocha grine na listách. Nie na všetkých sortách, ale sme preventívno položili do striekania do materiálu, keď sme robili, tak sme všetké načistými troma. Materiálom, týma troma substanciami sme striekali vinicu. Prílo, čo nás druhý raz ostriekame vinicu, máme pozaťahovať lozu, ponaprávať, očistiť tieto čokoty do ovka, čo ženie od ovka, čo nám nenačím čak. A takže roboty vo vinici, tak vinica sa chystá, začína aj kvitnúť teraz, tak ešte za deň zavda to myslíme ponapravovať lozu, lebo vravia, že keď starý svet vraví, že keď vinica kvitne, nenačí do vinici schádzať. Tak teraz už je pred kvitnutím tieto pohotovo časnejší odrody, čak? Tak myslíme ešte vravím spraviť tieto voľaké pár týchto operácií, čo ponapravovať aj ostriekať a potom si spravíme takú pauzu s robotami vo vinici, kým vinica prekvitne. Okopávať sme začali vinicu, znamená načím ju zriadiť, aby bola čistá. Mužskí si urobili svoju robotu, vyfrezovali ju a takže održiavame si ju v tom smere, aby bola ako načím, aby to hrozno bolo na jeseň za naše víno také ako načím, aby bolo. Ja okopávam sama vinohrad, máme tu jednu takú ekipu od 5 žien, 6, a, lebo máme 5 jutro vinici, tak potom to trvá aj 4-5 dní. Ale s týma ženami dobre sa nám to tak podarí, tak rýchlo to predsa prejde. Aj v tejto vetve poľnohospodárskej produkcie kvalita úrody a výnosy sú podmienené počasím. I keď z tohto roku aj túto výrobu niekoľkokrát sprevádzalo neprajné počasie, so stavom viniča náš hostiteľ je spokojný. Vinica celkom za teraz dobre stojí, celkom je zdravá, nič na tieto zlie počasie, čo bolo vôbec, čo sa stávalo, vinica to za teraz celkom podnáša. Na nami, aby sme spravili teraz všetky tie roboty, čo nás čakajú ešte
aj ďalej, naďalej dobre striekať, merkovať, hľadať, či je loza zdravá, či načím dio, ale pozdejšie striekať. A ináč všetko je dobre za teraz. Aj za teraz, ako hrozno stojí, uvidíme ešte, ako to odkvitne, či sa dobre to prekvitne, ak bude kvitnúť, ako sa patrí, ak sa vinica to pekne prekvitne, tak 2 do 3 kg po čokote na tých 13 tisíc, ako to veľko máme, tak to je tak asi. My sme mali mať, ale ešte ďaleko. A do mňa bude voľa ako hromobitie, lebo voľa čo. Ako začala, ako že rok začal zle, my sme ešte za teraz dobre prešli, ale ešte sa myslíme aj my obávať, či sa na voľa čo nestane. Keďže im počasie zatiaľ žičí, výrobcovia hrozna sa nemusia obávať o úrodu. Ak aj naďalej počasie bude prajné, bez krupobytia, silných vetrov a z optimálneho množstva zrážok a slnečných dní počas dozrievania, vinohradníci sa celkom iste budú tešiť z hojnej úrody. Vážení diváci, naše vysielanie sa pomaly končí. So želaním príjemného nedeľného popoludnia sa s vami lúčime a o vašu priazeň sa budeme uchádzať aj pri našom ďalšom vysielaní. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia.